Samozrejme, v základnej rade nesmie chýbať aj bronzer, ktorý mám tiež veľmi rada, pretože je docela slabší, čo je práve že úžasné, pretože sa dá vrstviť a tým, že nie je až tak silno pigmentovaný, tak je vhodný aj pre takú bledú pleť, akú mám ja. Je adekvátne trblietavý, čiže nie je to ani niečo ako rozjasňovač, ani niečo, že by tam tie trblietky chýbali. Je teda takisto minerálny a výživný. Bronzer by sa mal aplikovať vlastne od tejto časti ucha, v podstate, kde teda ucho sa spája s hlavou, dajme tomu, a mal by smerovať ku kútiku úst, avšak mal by v podstate ísť maximálne po dúhovku, alebo najlepšie po koniec obočia, pri napríklad malých tvárach, ako v podstate ja mám tiež tú tvár takú, že nemám ju úplne širokú v tejto časti. Takže akože niekde by sa mal dať dostratená v tejto oblasti. V lete alebo snežšie tváre môžu kľudne bronzer používať aj na kontúrovanie vlastne okolo vlasov, tuto v hornej časti čela, či možno trošku v okolí brady na skorigovanie, ale musí to byť robené skutočne jemne, aby tam tie trblietky moc neprerážali, že tam je niečo neprirodzené. Jeho teda jemnou krásnou farbou bude nádherne vynikať v lete, kedy na slnku tie trblietky budú veľmi pekne vidieť. Tým, že je teda minerálny, tak sa dá krásne vrstviť a tým pridáva na intenzite. Tento bronzer bude podľa mňa super aj na zimu, pretože ako som už spomínala, nie je nejaký vysoko pigmentovaný a tmavý, takže bude skutočne veľmi jemnučký, pretože v zime, keď sme ženy neopálené a máme bledé tváre, tak nejaké tmavé flaky tuto by nemuseli vyzerať zrovna vábne, takže toto je niečo krásne a jemné aj na napríklad zimné mesiace. Štandardná veľkosť, ktorú ja mám, je teda 7 gramov a stojí necelých 18 eur. A je dostupný iba v jednom odtieni. Čiže pre tých, ktorí by mali záujem mať trebárs tmavší bronzer, že by sa im dalo byť toto blečie, tak potom odporúčam kúpiť ten Make Up 5 v jednom. Už podľa mňa je takto na pohľade vidieť, že tento je značne o niečo tmavší.